Keď si poprvýkrát objednáš spoločníčku, to sa dá? Začnite deň. Milí diváci, toto boli posledné spravodajské Rovky, ďakujem. televízie Ju spolu s Jánom Večerom. Čo si pro nich vymastiť zasa? No aha, čo iné. Čauko, Zlatko. Dobre popoludne. To je Red. Mohol by som si vás zobrať jednu službičku? Jasne môže, ako by si chcel. No však asi viete, ne však. To som ja? To si ty? Ty mňa? Ty si objednávaš spoločničky domov? Či hento, čo tancuješ si ty? Ne. Isté, že viem, do hodinky sa tam. A kde? Hodinky, hej. Dobre. No jasné, Dobre. áno, čau. Čau. Tak ti vieme. Ja ty neznášaš volať. No, Dnes je ten deň, keď sa z malého kačatka stane poradný gunár, to môže. to by som v živote neurobil, lebo to nevieš, čo ti príde domov. Čo ti jebe? Čo keď ti príde domov vreco zemiakov? Ti zaklope na dvere, ak sa toho zbavíš. Že už to bude klopať. A ty kúkneš cez kukátko a pozrieš sa tam a ty kokot. To vôbec. To vôbec! Nemám upratané Lucy, musím ísť Mohol som si repel len zajebať na vajca. Čo ti je? Aha, to sa takto stretli. Aha. Čo ti je, akú košelu zajebal? Aha, piče. Toto je pre vás, pani prostitútka. Prosím? Či slečná prostitútka? Ja som La Casa de Papel a Lamborghini La Pierda de Winehouse. A som spoločníčka. Páči sa. Ideme? Ideme. Cíte sa tu. Cíte sa tu ako doma. Zlatičko, kľud. Uklodni sa. Chod si dodať túto bielu košelu a daj si nejaké tričko a čakaj na hore, dobre? Dobre. Kto hrá ten kokot? Dobre. OK, no ale dopredu. Dobre. Peniaze mi daj dopredu. Daj. Piči, ja mám forinty. Zlatičko, upokoj sa, vidím, že upokoj sa, odlož to, vyriešili to potom. Pocátkame si, porozprávame sa dobre. Kokot, počúvaj, ja by som normálne ja by som Reda zavrel do izby nejakej a pustil mu tam normálne kurvu. V podveskoch, ale ja by som to musel vidieť, ja by som tam potreboval kameru. Ja by som sa pojebal od smiechu. Mňa by pojebalo. Čo ti jebe? Ja by som to začal, recitu, koľko hodín? 10, ja je to, že krimoška, to nič. Mňa by pojebalo, chlapci, ja by som dal za to všetko. Ja by som jej normálne zaplatil aj 2000, tej babe. No. A Red tu není, cháni, preto hovorím. To počúvaj, to by bola taká sranda, to by sme mali spraviť, lenže jak ja mám Reda niekam zobrať. Keď jeho mama nechce pustiť 300 metrov od domu, vieš, to je na piču. Že on zdrhol vtedy. Keď mama bola na rybách, tak on vtedy išiel s nami hrať bowling. Dvojku by som jej hneď dal. Hneď. Ale musela by tam byť kamera. To by bola taká sranda, mňa by jeblo. A Red, ty koľko by sa s ňou vyklúbal normálne pornohrec. Johnny Sins by sa nemusel hanbiť. Švácanica 2-hodinová, vieš? A tá kurva by mi nakoniec vrátila peniaze, by dala tú dvojku, že ja netreba ani. To bol najlepší večer môjho života. Dobre, to sa nestane, zase vráťme sa na zem, áno, poďme kúkať video, ale to bola jeba. Povedz mi, kde... Domov mu ju pošli, no jasné, otvorí Manka, ty kokot. Otvorí Manka. A tam, no aj v podveskoch, ja som prišla za vašim synom. Jeb.
No to vie, no vôbec. Klik. Tak, klasicky na posteli, Áno. na verande, A ešte? špajdy. A nejaká preferovaná technika? No tak, klasická dobrá jebačka. No. No. Tak no. Čo ty si naturoval? Čo cítiš? Svoj pot. A presne preto teraz pôjdeš do kúpeľky, pôjdeš do sprchy a ja ťa pekne počkám v posteli, dobre? Svoj Je to tu. Je to tu. To je jak nové gym, ty kokos, prsišiek. Ty kokot. Čačka, ty extrém, ty kokot, že ideme tak. Fuj. Viagra. Ja jednu Viagru pre istotu si musím dať. Čo sa spravil ten dement, bože? Čo si? Ježiši Maria. Ježiši Maria. Oco? Čo? Ty si niečo dal, že? Obec. Kde si dal Viagru? Prvýkrát. Možno, neviem. Vieš o tom, že už máš iba 11 minút? Majster Red. Počkej, mi sa to zdalo, alebo si ma chvíľku dával s niečím do ryti? Oco, ty si kokot! No tak ma vytrekuješ, chod do piče. No moje. To sú kokoty. Oco. Áno, šau. Proste oco. Vedeli by ste aj prísť, že ku mne? Ja by som sa smial ako kokot, keby to natáčal. No konkrétne nie ja, ale máme na to špeciálne vycvičené kolegyne. Ja som akože nebola s tebou, ja som myslel, že bola ako s tebou. Ja som ide sa nejaká recepčná. Ja som La Casa del Papel a La Pierre de Lamborghini Winehouse. Som sa dojebal. Zrazu si to dojebal. Prepáč, ja som La Casa del Papel. Piča. Preferovaná technika? Klasická jebačka. To by som nezvládol ani kokot. Čo ty si naturoval? Čo cítiš? Dáme ja na pondelok. Pôjdeš do sprchy a ja ťa pekne počkám v posteli, dobre? Logan, pichla ma bývala nožom, ale to bola ešte predtým. No to nie je falbala, to je ešte predtým, keď som mal 23, 4 som chodil s takou kurvou. Pichla ma nožom, bratu, tuto do ruky. A aj mi rozjebala hlavu opätkom. Mal som otraz mozgu, hodila po mne kvetináč, asi bolo ich pár. No tak no. No. A potom som nakoniec nachytal s kokotom na byte. Na mojom byte, si predstav. No, takto to chodí. Áno, Braško. Stalo sa to. To bolo dávno, ale jo. Ty štetka. To bola úplná štetka. Ty štetka. To sa mi zdalo, alebo si ma chvíľku dávala do ryti? Môžem ujeval ženičku hlavu, ty, ja som sa aj nechytil, Braško, ja som sa aj nechytil, ja ženy nebijem, ženy sa nemajú byť, absolútne v žiadnom prípade, aj keď hento by sa zaslúžilo, ale ženy sa nemajú byť v žiadnom prípade.